Ako už viete, študujem na umeleckej škole, na odbornej umeleckej škole. A ako viete, k odbornej škole patrí prax. Pre väčšinu ľudí je prax iba proste školské ihrisko, hej? Idete na pieskovisko, stavate si domček z piesku, hej, to je vaša prax. Ne, dobre, samozrejme, to hovorím s veľkou nadsázkou. Hovorím teraz o veľmi zlých školách, s ktorými mám akože osobnú skúsenosť, nie našťastie z mojej prvej ruky, ale mám strašne veľa známych, ktorí tak nadávajú na svoju školu. Ja som veľmi rád, že toto nemusím robiť. My máme prax úplne super. Máme týždeň rozdelený na dve polovice, prvú máme praxovú polovicu a potom máme teoretickú. Na teoretickej sa učíme matematiku, hej, jasne slovenčina. No a na tej praxovej... Na tej praxovej chábri. Strižňa, nahrávačka, kamery, mikrofóny, oh yes. Aby nám tu prax nejako spríjemnili, chodíme občas aj do terénu natáčať. Napríklad teraz, jak boli sviatky, jak boli Vianoce, boli vianočné trhy. Išli sme na tie vianočné trhy celá trieda. Boli tam fotografii, potom sme tam boli my OZ-kari. Pre tých z vás, ktorí nevedia, čo znamená OZT, tak to je skratka pre obrazovú a zvukovú tvorbu. No, boli sme tam tieto vlastne dva odbory, plus ešte tam boli aj grafici, ktorí tam boli iba tak, lebo mohli. Nič tam také zaujímavé nerobili, len tam proste boli. No a my OZ-kari a fotografii sme robili svoju robotu. Zadanie bolo jasné, kocky boli hodené. Mali sme urobiť nejaký dokumentík. My sme dostali za úlohu urobiť nejaké dokumentárne video. Fotkári mali urobiť dokument, nejakú sériu fotiek, neviem. A ja som hneď išiel za mojím chábrom. Za Samuelom. Bro, mám kameru, mám mikrofóny, mám všetko, ideme točiť. Najvtipnejšie ani tak nebolo to, čo sa dialo počas toho, ale skôr čo sa dialo potom. Teraz k vám prehovára Brumbek z budúcnosti. Ak chcete vidieť toto video, pozrite si ho na mojom hlavnom kanáli, už tam vyšlo. Je to super a všetkým sa to páčilo. Zatiaľ čus. Asi že polovica nášho ročníku sme sa proste postavili k nejakým stolom, čo tam boli niekde na kraji odhodené. Tí, ktorí ste ešte neboli na vianočných trhoch v Bratislave, sú také maličké. Nedá sa to porovnávať napríklad s Brnom. Brno je oproti Bratislave, ty kokos, 2-3 krát tak väčšie. Čo sa týka vianočných trhov. Zobrali sme sa takto asi, že polovica, alebo neviem, tretina triedy. Neviem, koľkatí sme tam boli, to by som musel počítať. Počkať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boli sme tam asi, že 11, hej? 11 sme sa tam postavili ku stolám, urobili sme si dve skupinky, z nich sme sa vždycky striedali, proste bavili sme sa, bolo to také veľmi spontánne, hej? Halus bola, keď tam prišiel taký cigáň. Vyzeral akože tak naozaj divne, ja som sa proste, že otočil a tam za mňou proste išiel krokovou rýchlosťou, čo najpomalšie ako vedel. Urobil kolečko, ja som sa len pozeral a proste bál som sa, že čo sa bude diať. A v tom, jak ma obišiel, tak sa postavil k nám a typkovi, ktorý bol vedľa mňa, podal ruku a snažil sa akože urobiť nejaký vtipný, neviem čo to bolo, nejaké vtipné podanie ruky. A vždy, keď si mu dal nejaké podanie ruky, tak on ho zmenil a proste nedovolil ti si s ním podať ruku a potom sa len tak proste náhodou, random otočil a odišiel. Úplne, že proste what? Začali sme sa rehotať, neviem čo. A zrazu, asi o 3 minúty, opäť prišiel za nami. A absolútne, že z čistá jasna sa proste objavil. Absolútne z čistá jasna sa objavil. A hneď prišiel ku mne a podal mi ruku. Akože, že ideme si dať páku. Tak sme teda upratali tie stoly, čo tam boli. Dali sme si ruky na stôl a začali sme sa pretláčať, hej? Ja vtedy 17-ročný, stále som by the way 17-ročný, on, týpek, možno nejakých 23 rokov mohol mať. Týpek mal bundu, ja som mu nevidel po tú bundu, to bol strašný bodybuilder, to bol bodybuilderský cigáň. Normálne, ak sme si dali tie ruky, odštartovali nás, začali sme sa pretláčať. Pretláčali sme sa a v tom proste som si uvedomil, že aha, on sa so mnou iba hrá, to bude nejaký maskl týpek. Tak som položil ruku a že okej. Cool. Spýtal sa ma, že koľko mám rokov, je, že no, 17-18 tu máme. Že no, tak ja som o toľko rokov starší, už si fakt, že nepamätám, čo povedal. Ale povedal, že no, tak ja som toľko starší, no. Tak sme sa tak pochábrili, on si ešte takto zapretláčal asi s 3 ľuďmi a potom proste odišiel. Len tak proste zase sa zobral a odišiel, hej? My sme sa potom začali tak baviť, že čo asi robil? Že proste len tak chodil a zbieral auru? Alebo len tak chodil a proste... Ja som sa zamyslel. Podľa mňa ten týpek zbieral XPčka, že chodil, pretláčal MPCčka a zbieral XPčka. Oh yes! To je super. Dobre, a teraz asi tá najvtipnejšia časť celého videa. Ako sme tam sedeli, hej, boli sme tam iba my OZ-kari a fotografi.
Došli za nami grafičky, pretože boli sme tam pri stovok len my fotografi a OZ-kari. Došli za nami grafičky, ktoré sa tam len tak túlali, mali nejaké malinké foťačiky, už ani neviem, čo to mali zač. Ale hrali sa, že niečo robia proste, hej, aby nevyzerali, že nič nerobia, tak si zobrali do ruky foťaky a niečo si robili. No a s nimi došla vlastne aj posledná fotkárka, ktorá bola tiež niekde zabudnutá vzadu. A začala nám hovoriť taký super príbeh, naozaj, že ja som sa začal tak rehotať, že ja som mal pocit, že normálne dojde ochránka, že ma vyprevadia preč z tých vianočných trhov, lebo pomoc. No, hovorili nám príbeh o bezdomovcovi, to bolo zatiaľ ešte akože v pohode, ale potom nám povedali taký super príbeh o holubovi, vlastne tá posledná zabudnutá fotografka, ktorá sa túlala s tými grafikmi. Niečo si robila vo foťáku, kráčala po ulici a zrazu sa iba tak šmykla. Hej, proste, že šmykla sa, mala pocit, že spadne, hej, proste sa roztočila vo vzduchu, jak taká pirueta. A potom sa pozrela na svoju podrážku a uvidela tam niečo nechutné, nejaké perie a krv. Pozrela sa za seba a ona sa šmykla na mŕtvom holubovi. Pomoc! Ja som mal pocit, že v tej chvíli, keď nám povedala ten príbeh, že sa tam rozplačem. Aj od znechutenia, aj od smiechu. Proste sa šmykla na mŕtvom holubovi. Ježiš, to je tak smutné, tak tragické a tak vtipné zároveň. Pomoc. OK, to predýcham. Ja viem, je to hard, ja to predýcham. To bolo v piatok, čiže posledný deň školy. Ja som sa ešte potom o tomto rozprával v električke so Samom. O tom cigáňovi, ktorého sme tam stretli. Nahrával som hlasovku, aby som si to zapamätal, tento príbeh. A akurát vedľa mňa sedela taká rodinka, partia cigáňov a hneď, ak som nahrával tú hlasovku, sa do mňa tak pustili. Ja som sa cítil tak trápne. Reálne ja som im vysvetlil, že ja som tiež z časti trochu cigáne, že ja mám v rodine cigáňov, že ja mám rád cigáňov, hej, cigánsku muziku a všetko, hej. Potom sme sa nejak začali rozprávať, potom už sme sa tak porodinkovali, začali sme sa tam rozprávať. Veľmi ma zachránila taká pani, ktorá sedela za mňou, ktorá mi povedala, že teda ktorá sa ma snažila obhajiť, ale ne, že však ten chalan rozprával milý príbeh o tom cigáňovi, žiadne nadávky ani nič také, lebo to aj bola pravda. To, že som ho nazval cigáňom, nebola nejaká ofenzivita, to proste bol príbeh. Milý príbeh. Tak som sa tam nakoniec porodinkoval s tými cigáňmi, potom sme si už popriali iba pekné sviatky, odišli sme, všetci sme boli vysmiatí, bolo to fajn, bolo to potom také milé už. Išli sme s tým Samom teda naspäť do školy na obed, lebo sme len tak náhodou z čisté jasná sme zistili, že vlastne máme ešte obed. A keď sme išli na ten obed, tak sme oproti nám videli kráčať takého starého pána s dvomi zlatými psíkmi, tak sme sa na nich len tak pozreli, že to je zlaté. Keď sme doobedovali, tak sme sa vracali tou istou ulicou. A zrazu tam len tak vidíme bežať toho malého psíka, ktorý tam bol s tým pánom. Iba jedného z nich. Kúsok od neho stali takí dvaja 40-tníci. Tak sme na nich zavolali, že to je váš pes. A my takí, že ne, to není náš pes. Tak ja, že kokso, však on musel ujsť. Poriadne sme sa obzreli po celej ulici. To bolo v Petržalke, takže tam fakt je sa kde pozerať. Ale toho pána nebolo nikde. Tak rýchlo sme si toho psíka odchytili. Bol taký šprinter malý, tak sme ho naháňali hore po schodoch, ktoré sú kúsok od našej školy. Keď sme ho chytili, neviem, jak sa volala, nejaká ľudská, alebo tak nejak sa volal ten psík. Hneď sme zavolali na to číslo a ozvala sa nám taká mladá žena, ktorá povedala: Joj, no, ona furt odbieha, ona má 11 rokov. Má niečo s dýchacími cestami, nejaký zápal či niečo. Ona je v pohode, ona je zlatá, ona nehryzie. Ona iba uteká domov za pánom. Potom sme ju pustili, odbehla asi že 10 metrov a zastavila sa pri bráne. Povedala nám pani, že nejaká, neviem aká 20 a presne pri tých dverách zastavila, takže ten psík asi vedel, že kam má ísť a kde je jeho miesto. Tak sme si povedali, že super, aspoň nie sme vystrašení z toho, že tu ten psíček sám behá, že by sa stratil. Tak to asi nejako vyzerá môj posledný školský deň roku 2025. Celkom som si ho akože užil, bolo to lepšie ako zvyčajná prax a určite lepšie ako väčšina mojej teórie, takže bola to halus, no. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste si pozreli toto video. Verte mi, nebolo pre mňa ľahké toto všetko naanimovať. Ešte len začínam s tou animáciou, takže budem rád, ak mi dáte odber na tomto kanáli. Zároveň by som bol veľmi rád, keby ste mi napísali nejaký pekný komentár o tom, že sa vám tieto videá páčia. A úplne najradšej by som bol, keby ste urobili toto všetko, plus by ste mi ešte dali malý lajčík, palček hore. Takže ja vám prajem pekný deň a dovidenia.